Dobrý podvečer vám prajem. Je 9. december 2025, ja som sa vrátil z rokovania Mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici. Dnes sa rokovalo pomerne dlho, ja som však musel trošku skôr odísť kvôli jednému stretnutiu, ktoré som mal dohodnuté. Podstatné, čo sa dneska najviac debatovalo, skutočnosť, že mesto má záujem získať z eurofondov prostriedky na nákup nových autobusov a trolejbusov. V súvislosti s tým by však predložilo zmluvu s dopravcom, ktorý poskytuje MHD v Banskej Bystrici o ďalšie 4 roky do ukončenia odpisov týchto autobusov a trolejbusov. Zmluva sa má normálne ukončiť v roku 2030, čiže podpísaná podľa zákona na 10 rokov. A mňa zaujíma, že čo vy si o tom myslíte. Či je MHD v Banskej Bystrici tak fantastická, že sa oplatí tú zmluvu predložiť a získať tie peniaze na nákup autobusov a trolejbusov, alebo naopak MHD v Banskej Bystrici si zaslúži v riadnom termíne, čiže v roku 2030, nové výberové konanie, tak aby sme kvalitné nové autobusy dostali už v cene, ktorú budeme za dopravu platiť. Napíšte mi váš názor, budem vám vďačný. Ozvem sa zás na budúce. Ak bude mimoriadne zasadnutie k tomuto bodu ešte tento rok, tak sa uvidíme ešte tento rok. Pozdravujem.